Deň otvorených dverí na obchodnej akadémii Nevedzová prilákal desiatky záujemcov o štúdium. Návštevníci mali možnosť nazrieť do moderných učební, stretnúť pedagógov a získať dôležité informácie o škole. Obchodná akadémia na Nevedzovej ulici v Bratislave zorganizovala tradičný deň otvorených dverí, počas ktorého privítala desiatky záujemcov. Táto škola ponúka dva odbory, dlhoročne overenú obchodnú akadémiu a modernejší odbor ekonomické líceum. Obchodná akadémia je klasický ekonomický odbor, kde sa žiaci učia ekonomické predmety, ako sú ekonomia, makroekonomia, účtovníctvo. No a ekonomické líceum je odbor, kde vlastne majú také širšie pole pôsobnosti tí žiaci a vlastne ešte počas štúdia sa môžu rozhodnúť, ktorým smerom budú pokračovať ďalej. Ekonomické líceum je novší odbor a v celom Bratislavskom kraji ho ponúka ako jediná práve obchodná akadémia Nevedzová. My sme ekonomické líceum ešte navyše aj postavili takým špeciálnym spôsobom, že vlastne učia sa projektovo deti, čiže pracujú na nejakých samostatných projektoch, na určitú nejakú tému, musia pracovať teda aj mimo vyučovania, je tam veľmi veľa skupinovej práce. Ktorý odbor ťa tak možno najviac zaujal, oslovil tá obchodná akadémia alebo to ekonomické líceum? To obchodná akadémia, tam by som chcela. No, asi obchodnú akadémiu. Na to líceu by som nešla, myslela som medzi tým líceum a obchodnej, tak akože líceum je akože dobré aj všetko, ale ja skôr ako na tú obchodnú akadémiu, ale myslím si, že líceum je tiež super. Najviac som rozmýšľala nad gymnáziom, ale potom som si povedala, že prečo by som nemohla ísť aj na obchodnú, že viacej ma to baví a práve táto škola ma oslovila, takže som rada, že som tu. V rámci Dňa otvorených dverí si mohli návštevníci prezrieť priestory školy, porozprávať sa s učiteľmi a študentmi a získať všetky dôležité informácie o štúdiu. Je to podľa mňa veľmi dobrá obchodná akadémia, lebo je tu naozaj veľa vecí, v ktorých vlastne môžete aj v budúcnosti potom pokračovať. Je tu super kolektív, aj učitelia sa ku každému žiakovi správajú individuálne a je tu naozaj veľa možností, dobrý štart do života. Vnímam túto školu veľmi pozitívne, lebo máme tu tiež strašne veľa možností, máme tu napríklad DOFE, máme tu napríklad to písanie 10, čiže to je na každej škole, ale máme tu rôzne súťaže. Mne sa zatiaľ akože všetko páči, hej, akože veľmi pekné to tu majú, aj som spokojná s tým, ako to odprezentovali a veľmi sa mi aj páči ten študijný plán, aj všetky tie predmety, čo tu majú. Škola dlhodobo napreduje a má ambíciu pripravovať žiakov na reálny profesionálny život. Žiaci sa zapájajú do rôznych súťaží, z ktorých si často odnášajú výborné výsledky a ocenenia. Silnou stránkou obchodnej akadémie Nevedzová sú aj cvičné firmy, ktoré si študenti sami zakladajú a prostredníctvom nich získavajú cenné skúsenosti. Od 3. ročníka cez voliteľné predmety sa môžu špecializovať, čiže nemusia ísť teda tým ekonomickým smerom, ale môžu sa začať orientovať aj inak. Ako napríklad aj cvičná firma, to ja som veľmi spokojná, že som si tento predmet vybrala. Získala som veľmi veľa zručností, cestovali sme do zahraničia, zlepšili sme si svoje jazykové zručnosti, boli sme tam vlastne z rôznych tried kolektív, čiže utožilo nás to sme tiež veľmi radi a môžeme aj reálne začať podnikať, lebo učili sme sa to všetko od základov. Pre TVR Valéria. Deň otvorených dverí na obchodnej akadémii Nevedzová prilákal desiatky záujemcov o štúdium. Návštevníci mali možnosť nazrieť do moderných učební, stretnúť pedagógov a získať dôležité informácie o škole. Obchodná akadémia na Nevedzovej ulici v Bratislave zorganizovala tradičný